Dobrý deň, v piatok sme videli pomerne výrazné prepady rizikových aktív a čo ich spôsobilo a čo možno očakávať a aké by to mohlo mať vplyv na obchodovanie počas tohto týždňa si povieme dnešnej trhovej štvrťhodinke. Kým sa dostaneme ku grafom, dáme si tradičné upozornenie a dovolím si vás upozorniť, že informácie odporúčania tu uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu, spoločnosť zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z tu uvedených informácií. Z obchodu na finančnom trhu súvisia rizika možných strát a pokiaľ si neste vedomi všetkých týchto rizik, navštívte stránku trimBroker.com a sekciu upozornenia na rizika. Takže toľko k upozorneniu, prejdeme ku grafom. Zásadné veci, ktoré sa udiali koncom minulého týždňa. Štvrtok sme videli pomerne mohutnú rally na rizikových aktívach, hlavne na amerických akciách, potom ako vyšli dobré dáta, spotrebiteľské dôvery, dáta pracovného trhu a myslím, že tam bol ešte aj výrobný sektor. Každopádne všetko vyšlo lepšie, ako sa očakávalo, akcie výrazne vzrástli. V piatok prišlo úplne kľúčové zverejnenie tohto týždňa, respektíve minulého týždňa v podobe non-farm payrolls, ktoré vyšli takisto na dočakávanie, avšak okamžite boli vypredané. Následne začalo posilňovanie doláru, začalo padať euro, začali padať drahé kovy a respektíve všetky komodity na čele s drahými kovmi. Takže čo sa deje a čo vlastne znamená toto, že keď vlastne vidú americké dáta takto dobre, tak zrazu začne všetko padať. Prvým dôležitým faktorom sú samotné výsledky trhu práce, ktoré by sme mohli povedať, že možno, že nie úplne opodstatnene, ale každopádne obchodníci si museli povedať, že lepšie to už pravdepodobne nebude a aj v súvislosti s tým, čo sa deje v eurozóne, si povedať, že zatiaľ začnú zatvárať tie dlhé pozície. Zatiaľ by sme veľmi nešpekulovali nad tým, že či takéto dobré výsledky trhu práce ovplyvňujú novú politiku Fedu, skôr nie, pretože ten samotný povedal, že menovú politiku nechá uvoľnenú aj dlho potom, ako v podstate nábehne ekonomická obnova. Avšak dôvod môže byť oveľa prozaickejší, pretože opätovne začína byť jasné, že USA sa darí oveľa lepšie ako eurozóne. To znamená, že mohli sme vidieť aj určitý únik do bezpečia, to znamená do dolára, a nasledujúce udalosti, ktoré nám otvorili tento nový týždeň, to len potvrdzujú, pretože kým USA čakajú voľby a budú tam ešte určité rizika, hlavne z dôvodu fiškálneho klifu, keďže republikáni povedali, že ak vyhrá demokratický prezident, takže mu to osladia. To znamená, že by to mohlo skomplikovať práve ten priechod dôležité legislatívy, ktorá mala odvrátiť fiškálny útes. Ale určite veľmi dôležité faktory pramenia aj z eurozóny, pretože tam vidíme počiatky novej politickej krízy. To znamená, že už sa zase nerozprávame iba o tom, že či Gréci plnia plány a či trojka dá tranžu a či sa stretnú eurokrati a budú vlastne rokovať o tom, čo ďalej s gréckym programom a ako sa k tomu vyjadri Nemecko. Tu už zase prichádzame k tomu problému, že opätovne je problémom doma presadiť tú legislatívu a grécky prezident, respektíve grécky premiér Samaras povedal, že toto už určite nebude opakovať a doslova vyzýval poslancov na to, aby boli rozumní. Takže toto sa určite trhy čiastočne obávajú a práve preto začalo euro takisto výrazne klesať, pretože ak by opätovne neprešlo to hlasovanie, čo v stredu je dôležité, tak by to mohlo spôsobiť opätovný tlak na perifériu. Avšak to je Grécko, máme tu aj nejakú reálnu ekonomiku eurozóny. Dnes ráno sme písali o tom, že objem úverov v septembri v eurozóne klesol o 0,8% medziročne, čo je najviac za posledné 3 roky. No a keď si to zoberieme a zhrnieme a podčiarkneme, tak tu vlastne máme klesajúcu, respektíve nerastúcu ekonomiku, rastúce dane, rastúci vplyv štátu, transakčná daň, pokles objemu úverov, problémové banky, ktoré musia vlastne ozdraviť svoje bilancie, tým pádom nemôžu podporovať ekonomiku. No a vlastne do toho tu máme ešte nejakú fiškálnu krízu. To znamená, že dosť dobre môžeme vidieť, že ak sa čoskoro nepodarí opätovne v eurozóne s niečím pohnúť, tak prirodzene začne kapitál prúdiť do dolára, čo samozrejme pre rizikové aktíva nie je dobré. Takže toľko to tie zásadné udalosti. A tu vidíme, že euro prerazilo dôležité supporty na úrovni 1,2850, čo vlastne znamená, že tá obnova a rally, ktorú sme videli v druhej polovici leta, je za nami a pravdepodobnejšie smer skôr k úrovni 1,27 a k týmto spôsobom budeme pravdepodobne klesať. Intradene vidíme ten výpredaj, takisto ako aj na eure budeme vidieť, že na
všetkých ostatných rizikových aktívach, respektíve väčšine sme mali nové dno hneď ráno, to znamená, že pokiaľ sa dostaneme na druhú 1,2830, respektíve takto, kým sa nedostaneme minimálne na druhú 1,2810, tak hovoríme o klesajúcom výhľade. Na touto úrovni by bol výhľad neutrálny a k nejakej korekcii, respektíve k tomu, že by sme vymazali časť posledných strát, by muselo prísť k rastu až na 1,2830, čo zatiaľ nedá očakávať, pretože máme viac nejasností a viac otáznikov ako odpovedí na ne. Veľmi podobným smerom sa vydal aj kábel, to znamená, že keďže dnes sme videli o niečo slabšie výsledky z prieskumu nevýrobného sektora, teda sektoru služieb, situácia v eurozóne je zase zlá, opätovne tu máme nejaké obavy, to znamená, že vidíme aj výpredaj Libry voči USD, keď sme prelomili support na úrovni 1,60, tak vidíme, že veľmi pravdepodobný smer bude k úrovni až 1,5930, pričom pokiaľ sa nevynoríme aspoň na úrovni 1,60, tak zatiaľ nehovoríme o nejakom neutrálnom výhľade, ale skôr klesajúcom. Austrálsky dolar veľmi podobne, komodity začali klesať. Jediné, čo môže OC vyťahnuť vyššie tento týždeň, budú čínske dáta, ktoré mohli zastabilizovať jeho prepad, ale takisto to teraz vyzerá, že skôr budeme smerovať k úrovni 1,033, pretože nepodarilo sa rozšíriť tie posledné zisky a teraz v súlade s ostatnými rizikovými aktívami a inými menami voči doláru začína svoj pokles. Pokiaľ to neudržíme na úrovni 1,033, tak pokračujeme sem na úroveň 1,03 až 0,32, takže takisto na komoditných menách teraz nebude dobrý sentiment. Na amerických akciách budeme pravdepodobne tiež vidieť boj o prežitie bíkov. Rozhodujúce bude, či sa udrží úroveň 1400 alebo nie. Máme tu 100-dňový klzavý priemer, posledné dno a takisto support 5-mesačného rastového trendu. To znamená, že pokiaľ toto udržíme, tak sa dá rozprávať o nejakom neutrálnom výhľade, ale pokiaľ ho prerazíme, tak pôjdeme nižšie a hneď prvá zastávka bude úroveň 1385. Intradeň to takisto vidíme, že toto je presne tá úroveň 1400, kde boli všetky posledné poklesy skúpené a prišiel rast. Pokiaľ sa teraz nepodarí, tak máme problém. Intradenná rezistencia na úrovni 1414 až 1415. Tu vidíme to ranné odmietnutie ďalšieho rastu, čiže len sme zatvorili ten gap, ale najviac dneska americké akcie nemali. Dnes budeme vidieť prieskum nevýrobného sektora USA a to je ako jediné dneska také zásadnejšie zverejnenie z americkej ekonomiky, čiže lepší výsledok by mohol akciám pomôcť, ale ťažko povedať, či sa podarí otočiť to smerovanie, lebo tá neistota pred americkými voľbami je dokonca ešte väčšia, má to ešte väčší vplyv ako celý hurikán Sandy, ktorý by nemal mať nejaký výraznejší vplyv na americkú ekonomiku počas 4. kvartálu, hoci tlačí dole energie, k tomu sa ešte dostaneme. No DAX takisto reaguje na udalosti v eurozóne a tiež nasledoval americké akcie, čiže nerozšíril svoje zisky. Ten technický obraz vyzerá pekne, určite je krajšie, minimálne aspoň neutrálne oproti tomu, čo vidíme v USA. Hoci treba povedať, že máme tu nižšie dno a takisto sme neprekonali posledný vrchol, čiže takisto skôr preferujeme v ďalších dňoch pokles k úrovni 7240, 50-dňový klzavý priemer. Asi ťažko vlastne budú nemecké akcie do protismeru voči všetkým rizikovým aktívam, takže skôr preferujeme pokles. Tu vidíme, že sme mali nový intradenný vrchol, keďže sme neudržali posledné dno na úrovni 7420, tak takisto rastie pravdepodobnosť, že by sme mohli testovať aspoň tieto supporty na úrovni 7290, prípadne dole nižšie 7240, 50, čo je percentá úroveň, ktorú sme si ukazovali pred chvíľou. Najväčší masaker v piatok zažili Drahekovi. Takže to bolo tá úplne prvá reakcia na útek kapitálu do doláru, to znamená, videli sme naozaj veľmi prudký prepad aj zlata, aj striebra. U striebra dokonca tretí najväčší prepad v tomto roku, čo je pri spústenom QE celkom zaujímavé, ale stále to prisudzujeme tomu, že po QE to bol naozaj veľmi prudký rast a bola iba otázka času, kedy vlastne príde jeho korekcia. Čo sa týka zlata, tak tu si prehodíme 200-dňový klzavý priemer. Podľa nášho názoru tuto začína už celkom zaujímavé pásmo silných supportov, niekde v pásme od 1660 po pásmo 1680. Tu sme mali ešte support, respektíve akorát aj ňom bojujeme, support 5-mesačného rastového trendu, čiže niekde v týchto úrovniach sa začínajú také tie úrovne, ktoré ak zlato udrží, tak môžeme ísť vyššie a ak neudrží, tak by bola situácia naozaj vážna a hrozil by väčší výpredaj. Čo sa týka nejakého ďalšieho smerovania intradenného,
prepneme si hodinový graf, tu vidíme ako ten dosť silný výpredaj z piatku, čiže máme nové intradenné dno, to znamená, že ten intradenný výhľad je medvedí a preferujeme pokles do pásma 1660 až 1670, pokiaľ sa dostávame na úroveň 1680, tak ten výhľad je medvedí, až na touto úrovni by sme mohli hovoriť o nejakom neutrálnom setupe. Pri striebre veľmi podobná situácia. Takisto sme prerazili tieto supporty na úrovni posledného oktobrového nového dňa na úrovni 31, 40, 50. Videli sme veľký prepad, čiže takisto hovoríme o tom, že tento pokles je vítaný, pretože bude to zľava aspoň na drahé kovy. Čo sa týka nejakého supportu 5-mesačného rastového trendu, o ktorom sme sa rozprávali o zlate, tak ten sa nachádza ešte nižšie. Takisto striebro má trochu problém s tým, že už sa hrnie pod 200-dňový klzavý priemer, čo samozrejme nie je dobrý signál. Čiže práve preto si to teraz aj ukážeme, ten 200-dňový klzavý priemer. Tu vlastne budeme vidieť tú dilemu, že či striebro udrží úroveň 200-dňového klzavého priemeru alebo nie. Zatiaľ ten rast nad bol odmietnutý, to znamená, že takisto preferujeme pokles k úrovni minimálne 30-30 až 30-40, to znamená niekde do tohto pásma. A pokiaľ uzavrieme pod 200-dňovým klzavým priemerom, tak nie je možné vylúčiť aj pokles až k úrovni 30, respektíve 29,50, kde by sa začínalo pásmo naozaj silnejších supportov. Pri striebre tiež sa začínajú objavovať zaujímavé úrovne na nákup, ale pred americkými voľbami by sme asi ešte nevstupovali len tak do dlhých pozícií, respektíve len s nejakou stopkou, ktorá by počítala s tým, že môžeme ešte vidieť pokles aj na tieto úrovne. Každopádne po takomto prudkom prepade sa už bude pýtať nejaká korekcia smerom nahor, takže postupne by to už mohlo začínať zaujímavé úrovne na nákup. Určite sú tie úrovne zaujímavejšie, ako boli v septembri až októbri, to znamená len čo pominie obavy o fiškálny klíf a len čo vlastne pominú obavy o voľby, tak zase začne sa opäť orientovať na stimuly a monetárne uvoľňovanie. Čiže v podstate toto sú tie situácie presne, kedy nejaká panika na trhu vlastne umožňuje lepší nákup. Z intradenného pohľadu vidíme takisto v podstate len podobný vývoj ako aj na eure, aj na akciách, že videli sme prepad, pokus o odraz, ale teraz vidíme ďalšie nové intradenné dno, takže zatiaľ sa nám to neotáča, pokiaľ sme pod úrovňou 31, tak nemôžeme hovoriť o neutrálnom setupe, čiže preferujeme pokles k úrovni 30-30 až 30-40 je taký prvý silnejší support. Americká ropa takisto uzavrela pod svojím posledným oktobrovým dnom, čiže preferujeme ten pokles až k úrovni 84, ale takisto to už začína pomaličky vyzerať na to, že by si to mohlo začať hľadať dno. Pri americkej rope je dôležité to, že hurikán Sandy ešte stále v podstate tie rafinérie v USA boli preventívne odstavené a ešte nenabehli naspäť, to znamená, že pri porovnateľnej produkcii tá spotreba zo strany rafinérie bola nižšia, to znamená, že existujú určité obavy o to, že by mohli tie zásoby pri najbližších zverejňovaní vystreliť smerom nahor a preto vlastne boli zatvárané dlhé pozície, respektíve sa otvárali špekulácie na pokles ropy. To znamená, že aktuálne to vyzerá tak, že by sme mohli dať k úrovni 84, pričom pokiaľ sa pozrieme na intradenný graf, tak vidíme, že pokiaľ sa nedostaneme na úroveň 85, 85, 20, tak nemôžeme hovoriť o obrate. Až keby sme sa dostali k týmto úrovňam, by mohlo byť celkom zaujímavé sa zašpekulovať náraz. Takýto veľký prepad rizikových aktív je samozrejme vítaný, pretože to budú lepšie nákupy a budeme veľmi radi sledovať vlastne možnosti nákupov a prípadné náznaky obratu. To znamená, že tento týždeň bude veľmi bohatý na zverejnenia, budeme tu mať to grécke hlasovanie, bude zasadanie ECBčky, BOEčky, budú grécke, respektíve budú americké voľby a takisto čínska výmena vedenia a spolu s čínskymi dátami. Takže budeme tieto veci sledovať, sledujte naše spravodajstvo a budeme tieto nové udalosti obchodovať. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, prajem vám príjemný, úspešný obchodný deň a veľa dobrých obchodov. Majte sa.